Jill? Oh, taký referát. To si písal ty? No. Klamár. Už tak je to vidno. No, okopírovať a prilepiť niečo z internetu to nie je umenie. Ak to chceš robiť takto, tak musíš mať svoju stratégiu. Odkiaľ si to zobral? Normálne z internetu. Dobre, ale ako si to našiel? Vygooglil som to. Zobral si to z prvých dvoch stránok? No jasné. Prvá chyba. Musíš sa dostať aspoň po 10. stránku, inak budeš mať to isté ako ďalší traja tvoji spolužiaci. A navyše po toľkých rokoch tvoj učiteľ už pozná obsah prvých 5 stránok naspamäť. Do keľu. A to teraz bude musieť celé odznova prepisovať? Ale neboj sa, pomôžem ti, no. Nebude to vidno, poď sem. Tak. Poprvé, nemáš tam gramatické chyby. Ale ja väčšinou nerobím gramatické chyby. Samko, si tínedžer. Je neprirodzené, aby si nerobil gramatické chyby. Okej. Okay. No. Tu daj čiarku. Tam môžeš dať ypsilon. Tu daj mäkké i. A čo je toto za slovo? Toto je archetyp. To je moc komplikované. Daj tam typ a napíš to s mäkkým i. A dilemu daj s ypsilonom. Dilemu s ypsilonom? To myslíš vážne? Samko, chceš, aby vedeli, že je to podvod? Tak nie. No tak počúvaj, čo ti hovorím. No. Teraz zmeň poradie odsekov. Posledný daj do stredu, kúsok z jadra daj na začiatok a ukončí to úvodom. Ale tak to nebude dávať zmysel, veď to nikto nepochopí. Presne, okrem tvojho učiteľa, ktorý pochopí, že si to nepochopil a nebude sa toľko podozrievať. Z toho bude aj tak zlá známka. Ale budeš mať referát hotový za 10 minút. Ale nechápeš, že z toho bude zlá známka? Samko, čo je horšie? Dostať zlú známku z nejakého bezvýznamného referátu alebo dostať zníženú známku zo správania na vysvedčení za to, že si podvádzal a možno, že ťa vyhodia zo školy? Tak čo robíš? Mažem to. Asi to urobím normálne. Dobre, okej. Okay. Tak by si potrebovala moju pomoc, tak ma zavolaj. V pohode. Poradím si. Okej, okay, ako chceš. No, nemyslím si, že to bude ďalej kopírovať. Myslím si, že to spraví normálne, sám. Ticholi, máš to u mňa.